Dobrý večer. Je ťa počuť úplne. No, tak výborne, tak ten meš poriešil všetky veci. Aspoň zatiaľ uvidíme ako najbližšiu hodinku. Ja ak budem dnes znieť trochu tak nesvoje, tak sa ospravedlňujem, ale asi ma dnešný studený vietor prefúkal viac, ako som chcel alebo očakával. Ale čo ja viem, tento týždeň aspoň aj tie ceny spravili niečo, čo asi nikto nechcel a neočakával, ale v dobrom zmysle, keďže sa diali celkom zaujímavé veci. Sieť sme chceli. No áno, ale neviem, ako ja som pravdy poviem, že asi až teraz som to neočakával, že by sa pohli coiny, ktoré boli sacrificeované alebo v tých sacrifice adresách. Ale to, čo sa stalo v pozitívnom slova zmysle, čiže niekto za peniaze, ktoré boli sacrificenuté, začal nakupovať a vyzerá to tak, teraz akurát v Greedrome som pozeral, že za posledných 7 dní pulz išiel hore 21,7%, pulzik 23,8%. Incentive token 64,1 a HEX 24,6. Čo je celkom fajn. Je to super a len nech to ide ďalej. A mne to príde ako logický krok. Dúfam, že... Vyťahne nových ľudí. Samozrejme. Keď graf vyzerá dobre, tak to priťahuje pozornosť, by som povedal. Je to lepšie ako akákoľvek reklama. Možno. Práve 36,4 milióna hexu bolo pretransferované na Pulse Chain tento moment. Tento 300, moment. $377,000. OK. Aspoň to žije, aspoň sa to hýbe. Ale inak, čo mňa celkom prekvapuje, že ten incentive token sa hýbe viac ako všetko ostatné, aj keď musím povedať, že keď sa na ten graf človek pozrie, tak ako tam jasne vidno, že bol asi najviac prepredaný. A dnes sa to už blíži k tej cene, kedy teda cene pred dropom, ktorý spôsobilo akože to obžalovanie Richarda, ktoré asi bude nie až tak podstatné. Myslím, že to vyhrá. A inak nemyslím si, že by sa tie peniaze hýbali hore-dole, keby to neodobrili jeho právnici alebo jeho 11 statočných. 11 rozdnevaných mužov, áno. Takže podľa mňa z tohto hľadiska to vyzerá dobre. Bol to taký celkom zaujímavý impuls. A čo by som povedal? Ja som sa ešte v piatok nejak som nemohol spať, tak nad ránom som sa zastavil, ale len v čete a pozeral som stream tohto RG3 a týchto ostatných OGs. A tam sa celkom sa ľudia hádali o tom, že čo ako s EHEXom a takéto srandy, čiže ono to stále to žije, ten argument, že či EHEX alebo PHEX, alebo teda HEX. Ja si nemyslím, že ten HEX by bol nejaký mŕtvý, čo ani na tej cene sa nejak neodrazuje. Akože odrazuje sa to v tom zmysle, že je to, by som povedal, teraz coin druhej triedy. Proste stalo sa to isté, čo keď sa rozdelil Ether na Ethereum a Ethereum Classic, pričom ten Ethereum Classic, ktorý je menej obľúbený, bola tá originálna sieť a HEX to nejak takto asi tiež poňal. Že ten EHEX je taký možno menej obľúbený. A samozrejme zvýšili sa gas fees na Ethery, ktoré sú celkom hrozné. Bol som u známych, tam sme chceli skončiť taký trojročný stake, alebo nie, boli to 3 roky. No, zhruba trojročný stake a ukázalo nám to, že
Teda pýtala si Metamaska 700 dolárov Ethery, čo bolo celkom hrozné, tak povedal som, že no, toto asi niekedy cez budúci víkend skúsime, ale neviem, tie gas fees na Ethery začínajú byť dosť hnusné. A to ešte není ten taký skutočný bullrun, aký by ľudia očakávali. Takže, ale čo je dobre zase pre Pulse Chain, pretože že ten marketingový tá marketingová myšlienka toho, že tam že sú lacnejšie transakcie, stále žije. A je to akože je to rozdiel dať za swap, ja neviem, koľko si pýtal Ether, nejakých 30-40 dolárov alebo 3-4 centy. Tam je koľko? Tisícnásobný rozdiel, takže aj viacej, aj 8000-násobný, to sú dokonca zlomky centov. Môže byť. Len Metamask neukazuje správne ceny Pulsu, takže no. Ukazuje ich ona iba nejakú akože tretinu z toho, niečo také. Proste ukazuje to zle, ale ale proste vieš, keď vidím, že 0,01, tak si poviem, že okay, sú to 3 centy. A na Ethery, ja neviem, 30-40 dolárov. Takže Je to podľa mňa strašne veľa, neviem. Počul som niečo niekde, spomínal niekto, už neviem kto presne, že Ethereum asi sa ponáhľa so shardingom, takže uvidíme. Možno sa im to podarí spojazniť a bude to jednoduchšie. Alebo lacnejšie teda. Takže neviem. Neviem, čo si o tom ty myslíš, Kaco. Alebo červotoč. Pomôže nám ten sharding. Podľa mňa je trošku áno, keď vieš, ten hex tam proste je stále u ľudí populárny a keď N-stake fees budú lacnejšie, tak bude to taký bude to aj pre nás dobré. Myslím si. Dovolím si tvrdiť. No, dobre. Mali by sme si asi zrekapitulovať dejovú líniu, čo sa stalo za tento týždeň, lebo bolo toho skutočne dosť. Môžeme skúsiť, aj keď neviem, či budem mať postup správny. Prečo? Lebo počkaj, kedy to bolo? V strede týždňa sa mi zdá, že niekedy, kedy bolo 29. No to bolo štvrtok, sa udiali veľké veci v cene. Ale nie, počkaj, to bolo ešte na začiatku týždňa sa mi zdá, sa začali presúvať stablecoiny zo sacrifice adries do stakeovacích, alebo nie, ako sa to volá? Tie protokoly, ktoré ti robia akože výnos na stablecoinoch. Sú to stakeovacie protokoly. Stakeovacie v podstate. Každopádne časová línia bola asi nasledovná a musíme začať Bitcoinom. Mm-hmm. To je veľmi dôležité a to je aj veľmi veľký otáznik, čo a ako ďalej s trhom a prešiel by som potom, čo sa stalo. Teraz sa znova pozerám na graf. Pulse Chainom a uzavrel by som to nejakým polemizovaním, že čo sa deje s trhom aj kvôli vlastne nárastu memecoinov a ostatných vecí. He. Čiže v podstate rekapitulácia, čo je veľmi dôležité, je jedna vec je, že začnem úplne od piky. S&P 500 dosiahol nové ATH. A zavrel mesiac v zelenom. Hej, výborne. A Bitcoin sa dostal v podstate takmer, dá sa povedať, na svoje prvé ATH v rámci double topu z 2021. Skoro. No, sme v tom teritoriu toho double topu. 64 tisíc dosiahol a ten prvý top, ten aprílový, respektíve májový, alebo ako to bol 65 tisíc. Neskôr to bolo v novembri 69 tisíc 2021. Takže toto je veľmi zaujímavá udalosť. V momente, keď sa toto začalo diať,
tak najprv prišli presuny zo sacrifice adresy do AV protokolu na Etherovej strane. To bolo prvých 140 miliónov. Začali špekulácie, že či ich bude SAC adresa, respektíve Richard, používať výnos z nich na pumpovanie vlastného ekosystému. To bol pondelok. V útorok došla krásna séria tweetov, bolo to ako z filmu, od Richarda, kde už ja som šípil, aj som to písal na kanál, že očakávam pumpu veľmi skoro. A došlo vlastne k tomu, že Sacrifice adresa si pripravila 23 miliónov, myslím si, že v DAI, prevodom cez bridge. A 1,1 milióna následne po tweetoch použil na kúpenie všetkých coinov okrem Ehexu. Aj Incu vrátane, ale okrem Ehexu. A predchádzala tomu milá séria tweetov, kde spomenul veľmi záhadnú vec, aj to je ďalšia vec, ktorú si môžeme rozobrať, ľudia nad tým polemizujú. Začal jeden z tých prvých tweetov bol, že 240 tisíc USD za Bitcoin s otáznikom. Aha, áno. Čo je akože veľmi zaujímavá vec, hovoril o tom, že áno, že v triasaní dna nie je až tak úspešný, aj keď nebol ďaleko, ale že všetky predchádzajúce tri topy mu vyšli, čím akože nadviazal na ten tu jeho kvázi. Ja, na zdravie. Ďakujem. Na pravdu. Áno. Čím nadviazal vlastne na tú nejakú jeho akože jednovetovú špekuláciu o výške toho BTC v tomto cykle, ťažko povedať, ako to myslí, akože je to odvážna predikcia, veľmi odvážna, ale predtým si pochvaloval ETF-ka, ktoré že skutočne akože prinášajú veľmi veľa peňazí do toho celého systému, akože a do toho a tvorbu toho nákupného tlaku na Bitcoin. Pochválil to, následne spravil túto predikciu, no a potom už v podstate ešte spomenul veľmi, veľmi dôležitá vec. Ukázal, ako vyzerajú APR-ka na Pulzixových farmách a napísal, že možno by ste mali chuť získavať takýto yield. A potom následne sa ešte rozpísal, a to už som vedel, že ide pumpa, že proste kvázi pre ľudí, že pýtate sa, že prečo všetky coiny, akože všetko krypto ide hore, len Hex, PLS, INS nie. Možno keď nejaké veci nemáte radi, tak by ste ich mali predať. Mali predať, hej. A následne posledné dva tweety pred pumpou boli, že Bitcoin, máš niečo zle proti mne? Ethereum, máš niečo zle proti mne? A následne už išli 10 tisíc dolárové klipy a pumpa hore na všetkých coinoch. Akože bola to vyslovene show. Ako ja som pozeral celú tú timeline a potom to završil, čo som mal úplný úsmev na tvári, že asi po hodine dal tweet, že vyzerá to na nové lokálne highs na Hex, PLS, INS a dal tabulku, kde pumpol vlastne celý ekosystém o 20-40%. No a tu by som sa pozastavil a tu som chcel vlastne povedať, že kým v prvej januárovej pumpe, myslím, že to bolo 23. januára, deň predtým, ako oficiálne ohlásil, že... Počkaj, pozriem ti. 7. januára. Myslíš? Nebol 24. náhodou to ohlásenie, že ide do boja proti SEC? Nie, to bolo 7. Vážne? Mám to presne na grafe. Áno. OK, dobre, neviem, kvôli niečomu som si to možno nejako pomýlil. No, deň predtým pumpol tiež z vlastných zdrojov, a vtedy vynaložil 3,7 milióna dolárov, aby pumpol cenu o 30%. Teraz už tak... Akože tam... Dobre, začalo to...
začalo to, neviem, už ako by som to povedal, ale tam ten nárast ceny už asi aj s ostatnými participantami proste po tomto jeho výroku bol na pulse 200%. Áno, niečo cez 200%. Áno, ale nie je iniciálna pumpa a jeho peniaze použité na to. To spravilo neskôr vlastne Momentum, kedy sa chytil zvyšný trh. A to Momentum hlavne nastalo, ja som to celé sledoval, to Momentum nastalo, že on si toto predpripravil, 3,7 milióna dal do pumpy, ktorá zdvihla ekosystém o 30%, a následne o 24 hodín na to ohlásil proste status s 11 roznevanými mužmi a trh spravil potom svoje. No a na toto som chcel poukázať, k tomuto shoutoutu Crypto Insider, ináč akože vynikajúci post mal k tomuto, čo si presne myslím aj ja, je, že Richard dal prakticky signál trhu, že s akou silou dokáže proste ten svoj ekosystém vypumpovať, a tentokrát už v hustejšej likvidite, lebo sa nachádzame na vyšších cenových hladinách, dokázal rozpumpovať pohyb 1,1 miliónmi dolárov, čiže v podstate menej ako tretinu použil, hej, ako použil pred mesiacom a pol alebo dvoma, povedzme, hej, tak, necelými. A zvyšok spravil práve trh, lebo trh naháňa rád zelené sviečky. Timing bol úplne fantastický, pretože začína byť fáza optimizmu, Bitcoin klepe o to prvé ATH, sú tam ETF inflows, trh sa prepol proste ako fakt do zjavného bullish módu, hej, už akože neodškriepiteľného. A ten timing bol úplne perfektný. A teraz proste, keď on použil 1,1 milióna dolárov z 23, ktoré si iba tak prihodil tam a ktoré čakajú prakticky na hoci kedy nejakú instantnú exekúciu, tak je to proste taký signál, že presne, že nemáte radi veci, ktoré vlastníte, tak ich predajte. Hotovo. Hej, ano. Nech sa páči. Skúste ísť proti mne a uvidíte. A ešte písal o tom, že moje coiny, že Bitcoin ešte stále nedosiahol, neprekonal ATH, moje coiny ešte tiež nie. Hej. Čo môžeme medzi riadkami čítať, že tá snaha o to, aby no, Hex, ale však aj Pulse mal svoje ATH, hej, aj Pulse X, však áno, aby ich proste prekonali aj inc, hej. Takže takto som videl toto celé. Je to podľa mňa super. 340 miliónov má zastejkovaných momentálne v AAV a jeho sub-DAO protokol, ktorý sa volá SwapFi a funguje asi 8 mesiacov. AAV funguje asi 3, možno už tak, no, asi 4. rok. Má tam výnos momentálny nejakých 6,48% alebo niečo obdobné ročne. A je to geniálny ťah. Momentálne produkuje cca 2 milióny dolárov mesačne na tomto. A špekulácia je, že tieto peniaze bude možno využívať na pumpu. Uvidíme, hej. Je to fantastický ťah, lebo ľudia sa pýtajú, a prečo to teda nedáva na Pulse X? A prečo to nedáva na nejaké iné protokoly na Pulse? No práve preto, že chce ťahať ekonomickú energiu z iných sietí a vyslovene z generovaného zisku. Chce, teda možno chce, hej, veríme tomu, myslíme si to, použiť na pumpovanie vlastne Pulse Chainu, čo je super, tým pádom nedilutuje ľudí tu na, hej, necháva im priestor. Nerozredzuje nás tých, čo farmíme na Pulse X-e. A to je taká win-win situácia, by som povedal. Je to výborné. A je to... Ja som spokojný. Hej. Je to veľmi dobré. No a potom akože ku tým. Mimcoinom, keď prejdeme akože a celé toto vlastne s Bitcoinom, tak môžeme nejakým spôsobom zamysleť, že čo sa deje vlastne s celkovým trhom, lebo teraz sme sa dostali prvýkrát do situácie, kedy sme Bitcoin ešte by som sa, sorry, preruším ťa, trochu by som sa vrátil o pár minút dozadu k tomu, čo si povedal, že začal to akože Bitcoin a Richard podľa mňa reagoval na to, že jednoducho kvázi, akože v úvodzovkách všetko išlo hore, len tieto coiny nie.
tieto jeho coiny a strašne veľa ľudí na Twitteri aj na Telegrame proste videli zelené sviece Bitcoinu a ako by som to povedal, že plakali a proste tvárili sa, že jednoducho sme v mŕtvom ekosystéme, čo vlastne on sám svojimi činmi vyvrátil, že mŕtve to určite nie je. A však aj u nás v skupine bola taká nálada, že všetko ide hore, len túto minie a čakali sme 3 roky a neviem čo. A zrazu sa tá nálada zmenila, by som povedal, dosť rapidne. Áno, veď akože je to, mali sme tam jeden červený týždeň a jasné, akože ten dopamínový efekt, ktorý človek dostáva, je neskutočný, rovnako ako potom, keď to padá, tak sa človek zase necíti dobre a tak ďalej, hej, čiže to je... No. To je pravda a tými zelenými... Na to sa ale treba zase naučiť, že pre pána kráľa, keď vyjde cena o 200% za, čo to bolo, koľko to bolo vtedy, za 14 dní, presne 2 týždne, a potom padne cena v priebehu, ja neviem, koľko to bolo, 5 dní o 37%, to je také dosť kvázi normálne v krypte, akože také veci sa dejú. Proste príde pumpa, korekcia a život ide ďalej. No. Také to je, jednoducho to patrí k tejto hre špekulatívnej, alebo jednoducho toto nie sú klasické trhy, kde sú tie pohyby strašne malé, aj keď dalo by sa polemizovať od tých pohybov v klasických trhoch. Ale jednoducho sme v kryptohre a tak to tu vyzerá. Treba si na tú volatilitu zvyknúť. Hlavne teraz, keď sa mení úplne nálada trhu a ten trend je teraz hore, ono, tie korekcie budú aj v Bitcoine, aj všade. Aj keď, kto ho vie, teraz sa asi hra trošku zmenila, by som povedal, lebo aj pod 50 000, keď tam proste tá cena tak vystrelila a potom všetci asi čakali hlbšiu korekciu, ale ono to išlo dole len o 20%, alebo koľko to bolo, 21,8, čo asi to ETF-ko spravilo. Takže... ETF-ko to robí, lebo je taký, akože ja neviem proste, či to je rumor, alebo či je to pravda, ale údajne sa akože vyčerpali OTC ponuky, hej, nákupu Bitcoinu, a že proste teraz tieto inštitúcie, ktoré majú schválené ETF, ich musia vyslovene kupovať z trhu, čo vytvára tento nákupný tlak. Tak vieš, ono, keby som si zriadoval ETF-ko, lebo teraz ich je koľko schválených? 7? 11. Alebo 11, no. Dobre. Môže byť jednoducho týchto 11 inštitúcií, oni musia zniekade poskytnúť likviditu tomu trhu jednoducho. Podľa mňa oni vyčerpali proste tú studnicu tých OTC coinov, čo ako... Ne, ten rumor neznie až tak proste šialene. Jednoducho, vieš, no, ten trh, keby nemal nejakú počiatočnú likviditu, tak tí ľudia alebo tie fondy, proste keby si pozerali, keby sa na to... Oni tiež nechcú mať zlý deal na týchto veciach, by som povedal. Vedisto. Proste aj my, keď vidíme, ja neviem, máš nejaký coin, ktorý má nízku likviditu a keď chceš kúpiť, ja neviem, ten coin za $1,000, vidíš, že pohneš voči sebe cenu, že tam proste slipí 40%, tak to sa poškrebím ona tuto na hlave a poviem si, že to sa mi veľmi nechce. Čiže tiež tam asi museli spraviť niečo takéto alebo vykúpiť ten trh. Čo je na druhej strane asi pre nich dobré, lebo jednoducho tí záujemcovia o kúpu nemôžu ísť tou... Musia ísť len proste k tým inštitúciám a nemôžu nakupovať mimo trh. No. Mimo pokladnicu. No. Ale že momentálne teda vlastne je situácia, kedy to nakupujú údajne normálne z burs, tak neviem, no. Tak čo je na to pravdy.
Ale ako je pravda, že myslím, BlackRock, že... BlackRock Matiker, proste IBTC, či ako sa to volá, je to na burze? A vlastne rekordný objem vlastne 7 miliard dolárov vlastne išlo do Bitcoinu, hej, dokopy. Odkedy sa spustilo ETF-ko? Nie, v štvrtok iba. V štvrtok? Za jeden deň, hej. Á, OK. To je celkom dosť. Ako keby si mi povedal, že od spustenia ETF-iek, tak OK. Nie, nie, to rástlo. To už prvý deň bolo, ja neviem, možno 1,9 miliardy. Nechcem to už úplne teraz z rukáva, nepamätám si presne, ale viem, že štvrtok alebo piatok, ale mne sa zdá, že štvrtok bol ten, áno, ten, myslím, že ten deň, kedy to dosiahlo najviac. Vtedy sme tuším aj klepali o to ATH. Aha. Hej. OK. Toto nesledujem, ale akože je to číslo, ktoré je pre tento trh asi ešte nevydané. Ako najväčší podiel z toho mal samozrejme BlackRock, tam možno bolo tých 1,9, že tvorili oni z toho, hej. No a vlastne teraz cez víkendy to sa nenakupujú, lebo oni fungujú ako tradičné financie, takže som veľmi zvedavý na začiatok týždňa, ako to vlastne bude vyzerať. Takže takto pozitívne je, že Bitcoin prakticky, ako to jasné, bolo to už prepálené, blížilo sa to ku veľmi dôležitej ATH rezistencii, takže tam nastala korekcia, ale nastala vlastne úplne taká jemnúčka. Hej, že to proste, že to tam... by som ani nenazval korekciou u Bitcoinu. Počkaj, teraz kúkam na graf, pozrie sa na to, tam cena klesla 5,79%, čo je denná volatilita pre Bitcoin. To nie je korekcia. No, takže jasné. Takže fajn, udržalo sa to na 60 tisíc, dokonca tu boli attempty, dneska bolo 63 tisíc presne na krakenie, tam ináč to býva zaokrúhlenie v 90% prípadov. A uvidíme, ako to bude pokračovať. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, som na to upozorňuje, ja na to upozorňujem, pamätám si to veľmi dobre z predchádzajúcich cyklov. Bitcoin historicky ešte nikdy neuzavrel viacej ako 6 mesiacov v zelenom, čo sa vlastne udialo aj teraz. Má 6 mesačných sviečok za sebou. A teraz otázne je, že či sa to proste bude opakovať a marec uvidíme červený, alebo zažijeme ďalšie prekvapenie s týmto celým, lebo aj toto je veľké prekvapenie, to skutočne, toto, tak neviem, kto čakal, akože že 2 mesiace pred halvingom budeme takto vysoko. Asi sú veľmi málo ľudí, ani som nepočul také tendencie. Možno, vieš čo, podľa mňa nečakal ani, sorry, skáčam ti do reči, podľa mňa nikto nečakal ani to, že S&P 500 bude dávať proste all time high, ktoré je momentálne... Okrem Davida Huntera. Momentálne je to, počkaj, poviem ti, že 6,6% od predošlého all time high, čo je... To je veľa podľa mňa. Hej, behom týždňa, alebo koľko, no. Hej. Tak ono je to... Podľa mňa Bitcoin len dobieha tieto klasické trhy. Tam ešte má čo robiť. Takže... Keď si to zoberieme, že vlastne jeho cyklus, ako ja si osobne myslím, som iného názoru. Ale to je, že keby akože zachoval si svoje cykly a nepozeral sa vlastne na S&P 500, tak... Bez tých ETF-iek by sme podľa mňa boli niekde teraz na úrovni možno 42 tisíc. Tie ETF skutočne akože vytvárajú ten tlak. Akože ja nechcem prepadať ako tým mediálnym masážom a tak, ale proste je to fakt, že keď sa niečo kupuje viac ako predáva, tak cena rastie. Hej, to je ako úplne základná logika a sám si bol prekvapený tými objemami, ktoré reálne na tom spotovom Bitcoine sú. Čiže áno, tam vzniká. A keď už sa bavíme v miliardách, tak aj napriek jeho veľkému, vysokému market capu, je to dostatočná kúpna sila na to, aby robil takéto percentá, aké teraz vidíme. No, áno, to... Vieš, ale k tým objemom, ktoré sa robia na klasických trhoch, je... Proste, nie je to až tak veľa, by som povedal.
Tak určite áno, ale je to stále veľmi mladé aktívum a ETF-ko tu máme pár týždňov. Hej, že to je ten inštitucionálny vstup sa len rozmáha. Hej, čiže to je začiatok. Akože, a koľko, ako, kam to pôjde, ja si netrúfam povedať, ja stále ostávam konzervatívny. Stále to môže dopadnúť tak, že bitcoinový max bude povedzme niekde na 85 tisíc a je koniec cyklu. Nemôžeme toto vylúčiť. Bol by som všetkými prstami za to, aby sa treba splnil Richardov cieľ o 260, hej. 241 500 tam dal takú nejakú sumu proste. A akože jasné, to kebyže ideme tam, tak to reálne vidíme Ethereum, neviem, niekde možno na 15 000, 18 000 dolárov a premietíme si... A tie poplatky, koco, vieš si predstaviť tie poplatky za svat? No akože pokiaľ Alien zvykve 4 000, čiže Vitalik B akoby nestihol ten sharding, tak tie poplatky by boli akože vážne, že surové. Takže to je ďalšia vec. No a proste samozrejme potom tá rotácia do tých altov, aj keď ako ja tvrdím, jasné, že inštitúcie nebudú nakupovať alty, ale pri takomto bude masa ľudí, ktorá dojde kvôli zeleným sviečkam, čiže retail, hej, ktorý to odrotuje, prerotuje, tak jak to proste robí odtedy, čo krypto existuje. Hej? Áno. Takže to tam isté tie... sa bude opakovať ako predtým. Presne tak. No, čiže ja by som to videl, takto, akože toto sme teraz samozrejme predstavili nejaký mega bullish scenári, a však musíme sa baviť vždy v nejakých alternatívach. Môže dojsť k tomu, teraz môže dochádzať aj k úplnému skráteniu cyklu. My tu možno vôbec nebudeme ako mať bullrun nasledujúcich 14, alebo teraz 13 mesiacov, hej, čiže do apríla budúceho roku. Myslíš, že halving bude sell the top? Teda, bolo by to surové, ale záležalo by, ako šialenie by sa to vyhnalo. Akože keby sa to vážne šialenie vyhnalo, nemôžeme to nejakým spôsobom tiež toto zhodiť zo stola. Ešte ostáva mesiac a pol. Ešte ostáva mesiac a pol do halvingu, jasné. Zároveň netreba zabúdať na Fed, to je veľmi dôležité, čo sa bude diať. Tam máme možno nejaké 2 mesiace, povedzme, hej. My pre alt sezónu, ale aj tak musíme akože rátať to, že ja neviem, teraz nevie nikto vôbec nič, lebo ten halving, OK, Bitcoin by dal ATH pred halvingom. Ako to bude vnímať teraz trh? Pretože trh, vieš, ono po tope, že povedzme, ja neviem, by dal do konca marca, by dal Bitcoin 80 tisíc, alebo 85, hej. Zastaví sa, je alt sezóna. Hej? Je proste. A otázne je, že či to je vlastne akože úplný koniec toho, alebo ľudia myslia na Fed, ktorý možno bude v máji alebo v júni. A to bude veľmi zaujímavé, budú mať marcové zasadanie, neviem, musíme pozrieť kalendár, kedy to bude, mne sa niečo marilo okolo 17. Tu nás sa akože nečaká, že by niekto, že by znižovali úrokové miery. Ja som minule navrhol veľmi nepravdepodobný scenár, s ktorým nikto neráta, ale ktorý môže byť kart, takže by dokonca ešte zvýšili. Hej. Budú musieť rozprávať o dátach, ktoré neboli teda vábne, dávajú im vodu na mlyn, aby to minimálne natiahli, to pozdržanie, alebo dokonca aj zvýšili. Neviem, či to zasadanie, musím pozrieť kalendár, či bude po ďalších CPI dátach, alebo ešte pred. To je ďalšia akože zaujímavá vec, hej. Lebo niekedy býva pred, niekedy po. Hej. Aha. Ale ak bude 17., však môžeš pozrieť, tak to už by bolo, myslím, že akurát niekedy po CPI-kách, lebo CPI-ká bývajú... Čo by som mal hľadať? FOMC meeting a Federal Reserve Rates, a to je jeden deň, pol hodinu od seba, to býva ináč v stredu. To býva v stredu a CPI-ká bývajú v polke týždňa, okolo 14. to býva v útorok. V druhej väčšine času, pokiaľ to nejaké akože sviatky neposunú, alebo čo, ale to je na 99% býva takto uverejňovanie. Marec 19 až 20. Ako? Marec 19 až 20. To je čo, Federal Rate?
Federal FOMC. FOMC, hej, Federal Open Meeting Committee. FOMC. FOMC nám ide na pomoc. A CPI-ka, ešte keby si pozrel, kedy je US CPI a US PPI. CPI je dôležitejšie, ale PPI tiež hrá husle. 2024, počkej, kde by to mohlo byť. 4. To bolo... Na Forex Factory. Február, marec, počkaj. Čiže v marci sa stretnú a ten akože výsledok dajú 10. apríla? Môže to byť? To si nemyslím. Aha, nie. Nie, a tuto píše, že reference month a potom je release date. Čiže v tom, v tom stupci release date je napísané apríl 10. Čiže tam budú výsledky za marec teda. A marec 12 je za február. A potom 15. maj. 12. marec bude FOMC či CPI? Consumer price. Dobre, CPI 12. marca, hej, predpokladám, že to bude útorok, typujem. Alebo? Počkaj, ten, to je 12. útorok, áno. Hej, 12. útorok, jasné, takže ono o 10 dní. Dobre, a hento bude FOMC, bude teda 19.20. Takže budú mať ona. Dobre, takže budú mať čerstvé dáta zároveň. Takže budú mať 2 mesiace dát. Tento CPI bude veľmi dôležité. Podľa toho bude mať Fed retoriku v marci. Uh-huh. Ja si myslím, že aj keby vyšli nejaké pozitívne CPI dáta teraz, tak na to, ako vyšli posledné, sa Fed v marci podľa mňa ponáhľať so znižovaním nebude, ani podľa toho, čo hovoril minule, a to ešte nemali tie oné zlé dáta, takže to akože neexist. To je podľa mňa nulová šanca, že by znižovali teraz. Uvidí sa, čo povedia, a podľa toho sa upravia aj konsenzy vlastne na máj a jún. Nasledovne. Zajímavé. No. Takže toto máme pred sebou. No a celé, akože áno, je to myšmaš, hej, že čo a ako S&P 500, ale to sú proste ako dáta od... Proste ten Fed udáva ten tón, to si nemôžeme nejakým spôsobom akože zľahčovať, hej, že banalizovať to, že by to... Hrajú tam proste nejakú rolu už o tom, akú asi podstatnú. No veľmi silnú, ako... No, kryptotrh je kryptotrh, ale neviem si to veľmi dobre predstaviť, že by došlo k snižovaniu úrokových mier. A stratili sme koce. No. Znižil úrokovú mieru a odišiel. Takže doteraz mu spojenie išlo úplne super. A... Ja som omylom ťukol do mobilu a dal refresh. No, znižil si úrokovú mieru. Snížil som úroku. A čo som spravil? Odpojil som sa. Ne. Hej, úplne. Ani v green roome si neostal proste. Omylom som ťukol refresh, vieš, som si nejak pretrel oči a do oného, vieš, na mobile a som tam tiež kolečko a preto... Stáva sa. Takže takto. No, proste ten Fed akože to udáva a hovorím, že neviem si predstaviť moc situáciu, že by tradičné financie išli dole a kryptotrh hore. Akože to mi prípada ako veľmi, veľmi nepravdepodobný scenár. Jedine, že by to proste ten narratív toho celého cyklu akože nejako držal, neviem, ako nechcem si tu nejaké medové motúzy teraz ako strašne dávať pod nos. Uvidí sa, no. Ako ten, dobre, ten rate cut, akože tiež to neznamená, že to teraz je definitívna bodka za cyklom a proste koniec, ale vie to proste 3 až 6 mesiacov ten cyklus jednoducho spomaliť, zastaviť, dať tomu pauzu. Korešpondovalo by to v podstate aj s letom, ktoré tak či tak býva
v 75% prípadoch krvavé, takže potom by som akože tú obnovu videl na fakt, že ten tú druhú polovicu októbra a teda akože pokračovanie v starých šlapajach vlastne do toho záverečnej fázy trilu a potom eufórie vlastne. No. Hej. To je ako tiež možný scenár. Alebo budeme proste prekvapení tak, že to urobí teraz nasledujúce 2-3 týždne akože neskutočné pecky hore a je koniec. Hej. Ale to akože to by Bitcoin musel prekročiť to ATH a teda spustiť sa akože veľká altsezóna a vtedy by som sa akože veľmi zaškrabal už za uchom, že okej, že tak či neísť toho trhu von kľudne aj na 80-90%, hej. Keby proste tam nastala šialenosť, tak proste to by vieš, rýchle zisky, potom rýchle pády a vidíme. Richard by musel podkúriť poduchnou, takisto. No, to inak som zvedavý, kedy sa niečo zase udeje s tým všetkým, ako sa to dialo. Že či naozaj konšpiračné teórie budú mať pravdu a proste bude vycuciavať ekonomickú energiu z eterovej siete. Čo by dávalo zmysel, ale ono, vieš. Richard nie je len taký malý hráč, keďže tie sacrifice wallety dohromady sú najväčším držiteľom DAI. No jasne. V USDC neviem, ako to vyzerá, ale proste jednoznačne DAI, keď si spočítaš, koľko ho má proste Richard, je to najväčšia peňaženka na svete. Takže, no je. Teda najväčšia zásoba peňaženky, je tam myslím viac. Takže videl som dokonca, neviem, kedy to bolo, asi pred niekoľkými mesiacmi dozadu taký tweet od niekoho, že malo by sa spraviť nejaké hlasovanie na Ethery, aby jednoducho tieto coiny boli blacklistnuté, alebo proste sa niečo s tým spravilo, lebo to nie je možné, aby niekto mal takže takú veľkú zásobu minci. Čo je toto zapájaca? Neviem presne, ale videl som takýto nejaký tweet, čo mi ostal v pamäti a bolo to tak zaujímavé. No. To si dokážem predstaviť takého určitého človeka, ktorý by toto vedel tvrdiť, o tom sa potom porozprávame v Green Roome. Ale akože asi viem, koho myslíš. No však samozrejme, akože to je neskutočné, hej, že ľudia sa tu bijú za decentralizáciu a potom idú ako navrhovať veci, voči ktorým krypto bolo vytvorené. Hej. Ako keď je taký frajer, tak nech on dokáže mať tú najväčšiu peňaženku. A ako by sa dotyčný díval na to, keby niekto takéto reči hovoril. Hej. To no. Není, že si tá peňaženka, ten človek si to vybudoval svojou šikovnosťou. Hej. Dobre, hotovo. A keď sa niečo takéto navrhuje, tak prečo by sa nemali blacklistnúť za všetky oné top? Počkaj, koľko to je? 20%? Bitcoinových adries vlastní koľko? 80% zásoby alebo také niečo? Prečo by sme nemali blacklistnúť tieto adresy? No. Vieš, to však jasné. Taký, no. Nezmyselné tvrdenie. Jasné, a to sú... Ale to som hodil len tak ako hey. Niečo, nad čím by sme sa mohli, vieš, pozastaviť a trošku si zanadávať. Neuveriteľné hlúposti. No. Tak toto, potom k tým meme coinom, že lietajú o 106 a pozorujem tu určité trendy, že ježiš, to je zasa od istého človeka, hej, že to frontrunly úplne, to je proste oné, koniec cyklu úplne, alebo neviem, že koniec cyklu, že úplne zmenená hra, čo teraz, a ja tak na to kúkam a že OK, a v minulosti ako asi tá Shiba Inu spravila toho 1,5 milióna násobok? No ako asi? No asi tak, že rástla 11 mesiacov. To není, že ona rástla posledné 3 mesiace v poslednej eufórii. Ona išla hore, mala obrovské prepady. Zazišla strašne hore, mala obrovské prepady. Rástla 11 mesiacov. Rástla pred halvingom. Predpokladám, hej, tuším, keď ona od 2000...
2020 do 2021 dala ten run. Áno, no. Rastla pred halvingom, po halvingu, cez leto, do oného, hej. Hotovo. Prakticky 11 mesiacov presne od nejakého 20. oktobra 2020 do 20. novembra do 2020 do 20. oktobra 2021. Spravila 1,5 milióna násobok. Nech sa páči, hej. O čom tam akože máme nejakým spôsobom diskusie. OK, dobre, halving bol pred. Halving bol pred, išla trochu neskôr, ale čo však, predtým zase bol Dogecoin, hocičo. Nič proste, to není, že to narastie proste v poslednom mesiaci. Čo, a sú veci, ktoré rastú aj počas bear marketu, viď Pepe a jeho 340 tisícový nárast, hej, a podobne. To není proste o tom, ako to teraz, že to akože ľudia, že takto vidia a vnímajú, však samozrejme sa ide do špekulatívnych týchto, že aj minulý cyklus sa išlo do špekulatívnych všelijakých coinov. Čo ako vôbec nevidím za dôvod, že teraz je to všetko inak a všetko je to naruby. A samozrejme áno, plus je tam, dobre, ako uznávam tú vec, že môžu tam byť akože v úvodzovkách starší ľudia, to znamená, že ne nový retail, ale ľudia, ktorí už sú v krypte a už vedia, ako to chodí, čiže trh zmúdrel, tak proste preskakujú tú fázu, kedy budú BTC pretáčať do nejakého polygónu, ktorý riadi dokopy 11 indov a radšej pôjdu kupovať Obama, Sonic, Shiba Inu 7782, hej, lebo vidia v tom potenciál 1 000 000x. Ale to neznamená, že tým pádom je úplne všetko naruby a už proste sme skončili na teraz a hotovo. Nie, proste to špekulatívny trh naháňajúci čo najviac čieroji a proste mimkoiny sú gambling. Hotovo. No. Dosť vysoké roji ponúka Pulsechain. Teda PulseX s jeho farmami. Hlavne stablecoinové páry. Chváľa Bohu. Však to je len super. A tam taktiež je kopec mincoinov na Pulsechaine, ktoré sú tiež lákadlom pre nových ľudí. Ako však to by sa dalo, hlavne celá Atropa ekosystém. Už len Atropa ekosystém predstavuje dostatočne jeden, veľký... Jeden veľký mincoin. Prosím? Jeden veľký mincoin. V podstate, hej. Hej, akože dá sa tam vybrať, ako je tam toho mŕte. Takže vyzerá to zaujímavo, čo sa bude diať, uvidíme. Inak celkom aj ten EHEX nejak tak celkom bojuje, by som povedal. Pozri si dnešný volume. Ja sa chcem poďakovať za poplatky. Ďakujem veľmi pekne. Jaj? Inak pozri. No, to si s tým pozri. Musíš byť asi veľmi spokojný. Klopem na drevo, áno som. Pozri si. Ale inak tam tá cena proste povystreľovala aj nad 1,1 centu, ale je tam proste stále vysoký predajný tlak, čo... Ďakujem Bankixu a ďakujem zároveň nákupnému tlaku. Ďakujem vám za tento range a za tento volume. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že som účastnený tak, ako som sa dizajnoval a predstavil. To si teraz paradoval tohto oného ministra, čo to bolo, školstva? Nie, vôbec, neviem, čo sa tam deje, absolútne. Ale to ešte za, kedy to predošli vlády Smeru, ten pajac taký nejaký, bože, ako sa volal, čo hovoril, že ďakujem za vaše otázky, vieš. Aha, nie, vôbec to nebola parodia, nie, to ja bolo fakt okay. Poďakovanie na to, že ako mne vyhovuje absolútne ten setup, ktorý mám, ako vravím, Bankix tlak z vrchu, Richard vlastne nie, ten nenakupuje EHEX, ale je tam sentimentálne prepojenie, hej, minimálne proste. Čiže trh chce ten EHEX, lebo jednoducho to je špekulácia. To je za to, že Richard nenakupuje ten coin, to neznamená, že ten coin nebude chcený. Pretože to je proste sentiment, jednoducho to hoci akému peanut brain napadne. Vypumpoval Pulse, vypumpoval PulseX, vypumpoval INS, čo najmenej od neho vypumpovalo? A EHEX, kúpim si EHEX. Hej. Nie sú len úplne, že green candle chasery. Hej. Aj toto treba rátať. A keď do toho zapojíme nízku likviditu,
tak je tá, sa to prejaví na cene. Tak sa to prejaví na cene a zároveň, keď tam máme sell wall od tohto, od Bankixu, tak sa to prejaví na vysokej volatilite v úzkom range, vravím, spokojnosť. Tak to. No, vidíš, využívaš DeFi na svoj plný potenciál. Presne tak. Presne tak. A inak nemala vyjsť nejaká nová verzia, ale neho tohto, ako sa volá Uniswapu? V4, ale neviem, čo je s tým. Ani neviem, čo tam má byť nové, takže... Rozmýšľam. Ale pravdu ti poviem, že už keď máš k dispozícii proste nastavenie tých likviditných intervalov, tak viac ani asi ani netreba v podstate. Uvidíme, čo tá V4, ja si tam niečo spomínam. Viem, že oni teraz už nejakým spôsobom tam chcú zahrnúť utilitu samotného Uniswap tokenu, hej, Uni, že nejak holdery budú mať teda vlastne podiel, no prakticky PulseX, hej, učia sa od Richarda, hej. Richard ich forkol, spravil lepšiu verziu, Richard ich spublikoval so svojím volume ešte vo V2, odmena bola kvalitná za blacklistovanie Hexu, hej, ďakujeme vám, New Yorkčania, lebo musíte sakovať middlemanov D. Ale teraz niečo vymýšľajú a okolo toho akože tiež bolo, že nejakým spôsobom sa možno ten Uniswap akože že právnicky, neviem, poinformoval, že celé hento, že prečo tam neboli spustenie tie fees a že takto akože ide na ruku SEC, že teraz možno nás akože dospeli k tomu, že SEC, že pravdepodobne dostane právnicky popapuli od ostatných firiem, ktoré akože žaloval a tým pádom Uniswap nebude nejakým jeho vázalom. Je to ako domienka, hej? Lebo normálne toto urobiť nemohol, lebo tým pádom by bol security, lebo že nejako že odmenuje tých ľudí prostredníctvom akože tokenu, ktorý bol issuenutý, kde ako V3, ako Automatic Market Maker de facto nevadí, ale ten model s tým Uniswapom je podľa ich nejakých tých šialených genslerovských psychedelických vízií security, ale u neho je security aj záchodový papier, keď on sa proste, keď mu zavolá niekto, aby to tak bolo. Hej, no, čiže asi tak. Takže tam sa niečo takéto kuje, tak to sme sa zasa zasmiali, že aha, tak objavili ste PulseX, hej, gratulujeme. No, de facto, hej. De facto, PulseX funguje, jak hovorí Somi, že ako keby ste vlastnili kasíno, hej, že ten buy and burn vlastne, jak páli ten supply, tak navádza ten sentiment toho, že máš vlastne vzácnejší a vzácnejší asset stále, hej. Že už len jeho samotné vlastnenie je ako vlastnenie kusu kasína, že ľudia proste tradujú, swapujú a všetko toto, ne že všetko, ale tá čiastka ide vlastne na ten. A akože spálili sme za tých, koľko sme to, 10 mesiacov, nejakých, koľko sa už blížime? 3,70%? 3,51%. Keď vylúčiš koiny, ktoré zároveň. No, jasné. Not so shabby, jak by povedal Eliky. Eliky, ak počúva, zdravíme ťa. Čiže veľmi pekné. Ale treba poznamenať, že ono sa to páli len z poskytnutej likvidity na PulseX-e. A z tej celkovej zásoby bez OA je tam len zo pár percent. Proste zo pár percent a samozrejme, ak nová likvidita nebude prihadzovaná, tak bude sa to trošku spomalovať, ale neviem, uvidíme, kedy ten buy and burn začne robiť nejaké naozaj výrazné čísla, ale možno skôr, ako sme si to mysleli. Tie čísla ináč sú výrazné, keď si to zobereš. Oni za 10 mesiacov z takého supply, ako je to brutál. To není malé číslo. A to je V1.
Každý jeden swap, ktorý sa spraví, proste hocičo, hej. No, každý swap v podstate. Ne poslanie transakcie, ale každý jeden swap, ktorý ide cez V1, proste má vplyv na palenie tokenov. Áno, áno. Proste čokoľvek, čo ide cez Poolix. Software update 1.7 od Richarda akurát. Bridge. Čo Bridge? Bridge, že on bol upgradenutý na V1.07 poolchainové. Á, jasné. Ale fees ešte ostali nulové, však dúfam. Páči sa. Páči a, ešte sú nulové, ešte sú nulové. Teraz som si akurát čakol. A toto, akože exciting times ahead, lebo fakt som aj zvedavý. Na Poolzixe je mŕte veci, čo on môže proste posnúť. Všetko to bude mať bullish efekt, hej, akože s týmto sentimentom. Ešte dneska bolo veľmi milé, ako sa poďakoval site GoPools.com. To bolo fakt, že milé. Ja, ale tak, akože to je moja najobľúbenejšia stránka, čo sa týka... Aj Richard to vníma ako úplne, že prvý hub, ku ktorému sa drvila väčšina nových užívateľov dostane a tam ich vlastne poprosilo. Vieš, čo mi tam chýba? Odkaz na Piteas. Neviem, vieš, čo je Piteas? Ja, Piteas to je ten agregátor, že? To je agregátor, ktorý... Ja som si to tiež vyskúšal, proste. Už, a nemusíš mať ani veľké nejaké čiastky, ale proste zvolí ti... Proste prejde všetkými poolmi, teda pozrie sa na všetky pooly liquidity, ktoré sú na celom poolchaine a proste, keď máš nejaký order, tak najlepší deal dostaneš. Proste najlepšie ceny. Aj keď OK, je tá transakcia je trošku drahšia oproti Poolzixovej transakcii, ale vieš, sú to centíky. A keď ti to ušetrí, ja neviem, pri 200-dolárovej transakcii, ti to spraví lepší deal o, ja neviem, povedal by som, ja neviem, 5 dolárov, tak sa to viac vyplatí. Určite, áno. Čiže toto som si odskúšal a akože naozaj spravili to dobre. A to myslím, že robili hen tí ľudia, čo robili Fax a čo to Fame a tieto srandy. Čiže ten bug a tak. Bug, hej, to by malo byť ono. A celkovo tá stránka vyzerá super. Len dlho tam nebolo vidno stakey Hexu. Ale, to bol problém u Alexa, jeho API. Ale vieš, čo je ešte problém? Že Dex Screener nezobrazuje dosť veľa párov. Tam tiež odkedy sa, už neviem, čo to spravilo, s tými APY-ka, nie, počkaj, ako sa to volá, APIčka, tak proste zmizlo dosť veľa párov. Akože oni stále existujú, ale len Dex Screener ich nezobrazuje. Čiže na tom by mohli chalani popracovať trošku. Ja som tiež dneska trošku, ono nejako, ale to som robil cez mobil, v nejako v rýchlosti, čiže to je tiež také, hej, že lebo kamarát chcel kúpiť aj ako hlavne pomedzi iné veci, aj Lottery Play, vyslovene ten forknutý pídaj. A trošku som to tak nejako, že hľadal, ale to ten pídaj sa trošku ťažšie hľada proste, lebo tam to treba pozerať akropu a tak. Ale aha, tiež mi to vypadalo, že mi ten Dex Screener nejako vyhazuje nejaké úplne, že nelikvidné veci na prvých miestach, hej, že to zoradenie by tam malo mať logiku podľa liquidity a volume a dávať ju ako prvú a dával tam úplne nejaký podlý púl. Neukazuje to dobre Dex Screener vôbec, ako to... No. Proste no. Niečo tam majú pošahané. Niečo tam, no. Ale tak to je chyba ich, vieš, no, ako neoného. Keď presne vieš, čo hľadáš, tak to tam nájdeš, ale proste v tom prehľade... No. Nie je to reálne. Najlepšie ísť podľa kontraktu. Samozrejme, áno. Potom sa zorientovať. Takto. No dobre, ja by som to dnes aj ukončil, chalani.
pozerajúcim pekný zvyšok večera. Richard, the best meme coins on Pulsechain, up 13x price in 82, čo to bolo? To podľa mňa bude incentive token. Môže byť, incentive token dáva dobré čísla. Chvála Bohu. Tak. Dobre, za mňa všetko. Pekný večer. Majte sa, hodne. Okay.